V telocvični základnej školy na Bernolákovej ulici v Holíči sa už takmer pol roka stretáva pri spoločnom športovaní viac ako 20 dievčat. Pod dohľadom skúsených tréneriek raz do týždňa získavajú základy športovej gymnastiky. My máme vlastne gymnastiku v Hodoníne, ale protože tam dojíždí hodne detí ze Slovenska, tak sme sa rozhodli Hodonínu ulehčiť a začali sme jezdiť sem do Holíča. Pre účely rekreačného športovania holícka telocvičňa postačuje. Rozvíjanie talentu nádejných športových gymnastiek však vyžaduje kvalitnejšie vybavenie, ktoré tu chýba. Protišmykové žinenky nám chýbajú, poriadny koberec nám chýba na prostné a na tie zostavy. Chýba nám kladina, je tu kladina, ktorá nie je funkčná. A hrazda zatiaľ OK, však my to používame, ale potrebovali by sme viacej vybavenia. Tady nemáme ani vybavení na takovou gymnastiku závodní, takže jezdí do Hodonína, kde máme alespoň kladinu a trošku lepší to vybavení než tady. Cieľom cvičebných tréningov je príprava detí formou všeobecnej športovej gymnastiky. Pre rozvoj talentu a pohybových schopností je vhodné začať s cvičením už v najútlejšom veku. Tie najmenšie majú 4 či 5 rokov. Máme dievčatka treba aj 8-ročné, to nevadí to proste, ale vidíme, že tam už tie návyky nebudú také, lebo to práve treba od toho útleho veku. Najideálnejšie 4 roky. Trojročné deti sú výborné, ale ešte sú strašne naviazané na rodičov. Čím sú tie deti mladší, tým líp sa tú gymnastiku naučí. Ono, když tie deti prídu už třeba v 9 letech, tak strašne ťažko sa tú gymnastiku učí. Nedá sa s nima, už proste tie ťažšie prvky deti mají strach, nemají protažené nohy, nedá sa s nima moc už pracovať, je to strašne pomalu a ťažce. Na spoločných tréningoch holícke deti hravou formou precvičujú základné pohybové zručnosti, učia sa základy akrobácie, zoznamujú sa s cvičením na gymnastickom náradí. Cvičenie sa dievčatám páči a chodia sem rady. Čo najradšej cvičíš? Čomu sa tak najradšej tu venuješ? Čo ťa najviacej tu baví? Koberec asi. A trenérky sú moc dobré. Cvičíme přemety, kotouly na zady a na předy. Potom ešte na lavičce mě a nejvíc mě baví cviky na kladině. Na lavičke, aj na koberci. Tady v Holíči se určitě našlo hodně talentů, kterým jsme doporučili vlastně jezdit i do Hodonína, protože jedenkrát týdně cvičit je opravdu strašně málo. A ty děti by se to nikdy nedokázaly naučit na takové úrovni, aby mohly závodit. Takže co jsou tady holky Bryškovy, holky Hanzalíkovy, tak jsou to obrovské talenty a jezdí trénovat i do Hodonína a dokonce už dosahují i dobrých výsledků na závodech, takže talenty určitě tady máme. Dosiahnuté úspechy z gymnastických súťaží sú pre dievčatá nielen motiváciou, ale zároveň najlepšou odmenou za ich úsilie a hodiny venované poctivému tréningu. V Pardubicách, na pretekoch. Ty si zvíťazila? Zvíťazila. A čo si vybojovala, medailu nejakú? Obsadila som tretie miesto. A kedy? V nedelu. A máš aj nejakú medailu? Jednu, tretie miesto. Byla som na soutěži. A ako si dopadla? Na tých posledných som byla na tretím míste. Základy gymnastiky sú podľa odborníkov ideálnym odrazovým mostíkom pre ktorýkoľvek šport. Rozvíjajú silu, rýchlosť, obratnosť i orientáciu v priestore. Nadanejším a tým, ktorí to so športovou gymnastikou myslia vážnejšie, prináša zvýšené úsilie, príležitosť dosiahnuť úspechy na súťažných pódiách. Určite bych doporučila každému, aby dieťa privedlo do gymnastiky, pretože gymnastika, jak se říká, je vlastne sport, ktorý vede deti ke všemu. Proste je to přípravný sport pro úplne všechny sporty. Deti se naučí správnemu držení tela, proste sílu, rozvíjí vlastne motoriku a mají z toho radosť, že vlastne umí cvičit a umí se naučit různé ty prvky a dokonce se naučí padat už. Je to bez omezení určitě a dá se gymnastika cvičit úplně v každém věku, akorát, že už spíše rekreačně, protože ty starší děti už nemají šanci dohnat vlastně ty závodní děti, které už třeba v 8 letech závodí těžší prvky a ty děti, které by v 8 letech chtěly teprve začínat, tak se to strašně těžce dohání.
Já bych doporučila, ať děti dojdou, protože děti hrozně rádi závodí, jsou soutěživé a mají z toho prostě radost děti a my máme radost zase, že mají radosti děti, takže je to takové vzájemné.